Ľudia, tu máme takého No. chlapca, ktorý si založil kanál. Kamarát, Neviem ťa všetko učiť, čo... No, One. dobre. Musíš robiť nejaké dobré videá, proste. No. Že, neviem, No ľudia, môžeme ísť na pár. No. No. Takže, môže mi ty zadávať? No, tak je. Dáme si to taký na začiatok taký ľahký trošku. Potom ešte všetko ti ukážem, jak si tam ty videá dáš, a dobre? Áno. No to To je všetko? No. Dobre. Neviem, či to... To. Vidíš. Poďme. Dobre. Tak. Dobre. To je všetko. Dobre, jo.